Príjemný dobrý deň, dámy a páni, dievčatá a chlapci. Vítajte pri ďalšom pokračovaní nášho mimoriadneho podcastu so zaujímavými ľuďmi, hostiami a hostkami, ktoré naozaj znamenajú veľa v športovom odvetvi. Dnes tu máme dve hostky, členky, hráčky mimoriadneho tímu, ktorému sa podarilo veľmi zaujímavé až nevídané. Síce obhájili titul majsteriek Slovenska vo florbale žien z MKŠS FBK Kysucké Nové Mesto a dneska tu vítam medzi nami Emku Škvrndovú a Klárku Svrčkovú. Vítajte. Ďakujeme. Ako sa máte u nás? Cítite sa dobre? Áno, určite sa cítime dobre a tešíme sa na to, čo to bude. Keby sme sa presunuli v čase a začneme spomínať na naozaj play-off 2024-2025, a možno, že od začiatku by sme išli tým play-off alebo ešte v základnej časti. Aká to bola cesta možno do finále? Alebo čo ste si hovorili na začiatku pred tou obhajobou? Pretože ste išli do toho ako majsterky Slovenska. A aká bola atmosféra možno ešte pred tým Filakovom? Tak ja by som zhodnotila, že bola smutná, keďže naša kapitánka sa v poslednom zápase základnej časti zranila a vedeli sme, že budeme musieť do toho play-off nastúpiť bez nej. Ale o to bola väčšia chuť bojovať. No a ako sa kapitánke fandilo? Si bola aj za mantinelom, alebo nie všetky zápasy? No aj za mantinelom som bola, ale boli sme vlastne aj, že zbierali sme loptičky alebo tak, ale zvyčajne sme boli po blízku. No a my sme sa vlastne, ešte sa jedna spoluhráčka, veľmi kľúčová hráčka, Saška Faktorová, tak ona sa tiež zranila na rovnakom zápase, tak boli sme aspoň taká partia, že nebola som sama. No a tak dievčatá, ako to z toho pohľadu zvládali? Viem, že vo Filakove, respektíve doma s Filakovom ste mali malé zaváhanie, aj keď tam z 0,6 na 7,7, to ste sa už nejakým spôsobom pripravovali na tie obraty, ktoré prišli neskôr, alebo kto nakopol tým? No, museli sme sa nakopnúť same, lebo sme boli po prvej tretine poslané do šatne, nech na seba nakričíme a nech sa nejako namotivujeme a vrátime do zápasu. Čo sa teda aj počas tretej tretiny podarilo, avšak koniec koncov ten zápas sme nakoniec prehrali v predĺžení. A možno to tak malo byť, by som povedala, lebo do tých ďalších zápasov sme mali o to väčšiu chuť bojovať a ukázať, že naša cesta určite vo štvrťfinále nekončí. To hovorím o tom zápase, čo ste prehrali doma, to bolo tuším vyrovnané série 1-1, tak nejako, a potom ste šli naspäť a tam ste už dominovali, dá sa povedať, alebo vyhrali obidva zápasy, ktoré ste mali vyhrať. No a nastalo Pruské dlhodobo naozaj patrí do tej špičky slovenskej florbalovej extraligy žien. Mám pocit, že to bolo na 5? Nie? Na 3? Pardon, tak to bolo na 3, ospravedlňujem sa. Na 5 bolo finále neskôr. Bolo to také ľahké, alebo čo tam zohralo tú hlavnú rolu? Pretože ja som bol aj milo prekvapený, že naozaj 3-0, klobúk dole. Tak ja musím pochváliť, že nedarilo sa nám to cez tú sezónu napríklad, lebo vždycky máte, že niekto, kto útočí, že je efektívny v tých zakončovaniach, v tých góloch, a potom vlastne je dôležitá aj tá obrana, keď sa vracajú tie hráčky naspäť, a nám tá obrana trošičku to bolo také, že sme stále pracovali na tých zlepšeniach a vlastne v tej sérii s tým pruským babi ukázali akože brutálnu túto obranu, že úplne do všetkých striel zaklakovali, akože úplne všetko, čo mali plnili, všetko nám vychádzalo a akože bolo to veľmi náročné sledovať, že sa nemôžete zapojiť, takže mňa šlo roztrhnúť za tým mantinelom, lebo bolo to veľmi napínavé tie zápasy, ale akože uhrali to veľmi dobre. Bola tam v podstate možno aj väčšia chuť ísť do toho finále. Vo finále ste nakoniec naďabili na Spišskú Novú Ves. A to bolo tuším repete toho finále z predroka a Spišská Nová Ves do toho vstupovala ako dosť asi aj favorit. Mám pocit, vyhrali základnú časť. Takmer bez prehry, to ste boli jediné, ktoré im zobrali bodíky u nich doma, čo som si stihol pozrieť, a bolo to. Ja keď som bol na tých zápasoch doma s Kalitom teda, ale doma, naozaj som ich videl všetky, tak musím povedať, že bola to taká zaujímavá aj škola, ako keby z toho takého kolektívneho ducha, ktoré išlo z toho tímu.
Ty si ešte chýbala, tuším, až do 5. zápasu však, ale ono to tam bolo také, čo platí v tejto rodine MKŠ, SFBK, KNM, pretože pozerať sa na vás, nakoľko aj tie superky, aj vás v nejakých tých fázach prehrávali, ale dokázali ste sa zmobilizovať, dať kľúčový gól, dotiahnuť sa, hoci prvé 2 zápasy boli pre Kometu, ale potom už ste do každej tretiny nastupovali v podstate, že môže byť posledná, alebo teda keď sa začínal zápas nie, ale čo vás tam vtedy tak pohnalo? Čo sa tam zlomilo? Viete si to, dá sa to pomenovať? Určite domáce publikum. To bol veľký hnací také palivo, čo nás hnalo vpreď. Aj to ich pozbudzovanie a samozrejme aj nehrajúci hráči na lavičke. A takéto srdiečko, čo máme preto určite, že nechceli sme skončiť, chceli sme si čo najviac predĺžiť tú sezónu a chceli sme ju priviesť do víťazného konca. No. No MK, ako to? No ešte bolo vlastne, že to bolo opakované v finále z minulého roka, tak to bolo také, že nemôžeme im to darovať, že akože sme ich vyradili, tak boli smutné, my sme sa tešili a vlastne do tej opačnej pozície sme sa nechceli dostať. Tak a ja som babám hovorila, že už ten ďalší zápas určite nastúpim, tak oni stále proste išli do toho naplno, že fakt, že super. No ale nastúpila nám aj vlastne tá Saška potom, že sa dala dokopy, tak sa jej podarilo uhrať a tiež to akože urobí strašne veľký, podľa mňa taký psychologický ťah na to, že nám nastúpi ďalšia hráčka a že sú viac a viac pokope to družstvo, že sme sa ako keby tak dávali dokopy alebo tak ako upevňovali a potom vlastne to tak vypadlo v tom 5. zápase. No ale v 5. zápase, v tom priamom prenose to teda nevypadalo do tej 3. tretiny, že to dáte. Tam to bolo tuším 0-2 tiež. A 3. tretina 0-2, teda 2-0 pre domácich, vy ste prehrávali. No a keď som sa aj pýtal chlapov, čo sme rozoberali ten zápas vašich, tak niekto niečo naznačil alebo povedal v kabíne. Že čo to mohlo, pamätáte si to presne? Ja si to pamätám, čo mi povedal aj tréner váš, ale čo to mohlo byť a teda či to tak aj zafungovalo. Že ste si povedali, že idete útočiť, že idete byť aktívne, nebudete tu predsa brániť, je to posledná tretina. Nakoniec to vyšlo a nakoniec to vyšlo aj z takých pozícií, ktoré ste aj dlho trénovali. To mám od nich. Pohľad hráčok, zaujíma nás pohľad hráčok. Bola to udička, taká klasická kysická. Áno, konečne to spadlo, udička, výborne. Áno. No a tak určite sme to trénovali akože dlho. Ale tam aj v tej prvej tretine bol jeden taký rozhodujúci moment, že každý aj faul, každé proste jedno zapískanie, tak to proste rozhodovalo o tom priebehu toho zápasu, že ako sa vyvíja, hej, že bolo proste obidve strany nervózne a tá Spišská dobre, že mali sme 2 chyby, 2-krát to využili, ale akože pritom tiež sme mali veľa tých šancí, on sa nám to nedarilo premeniť, tak a potom si už poviete teda, že 3. tretina teda akože, že poďme naplno a tak boli tam asi aj tie pokyny tých trénerov, že vlastne tie hráčky akože pekne nahrali, uvoľnili sa, že... A tuším, gól padol v predĺžku potom. Bolo 2-2 a nakoniec krásny pás na ľavú stranu a opäť k vzdialenečnej tyčke. To bola, tuším... Klaudia Chupeková. Áno. Čiže obrovská radosť. No a druhý titul na tom tričku. Vám sa dlhšie nedarilo, ako keby, alebo vyhrávali ste základnú časť, boli ste dobré a teraz vám padli 2 tituly za sebou. A padla aj taká otázka, keď s realizačným tímom, keď sme mali podobný podcast, že teda ako sa chystáte na ďalšiu sezónu a či príde ten hat-trick. Nemôžeme ako keby samozrejme hneď nejak predvídať alebo čosi, ale vidíte to na to? Radi by sme to tak videli, ale samozrejme závisí, v akej zostave sa vrátime o rok. Ešte máme, by som povedala, takú pauzu. Za chvíľu nám pomaly začne letná príprava pre ďalšiu sezónou, takže tam sa to uvidí, kto bude pokračovať, lebo veľa našich báb odchádza na vysoké školy, čo väčšinou býva taký lamač síl v tom týme, ten prestup. Tak uvidíme asi aj najmä podľa toho. Tak sami to viete asi najlepšie. Vy ste zubárky,
MK už vyštudovaná, hej? Klárka ešte vlastne študuješ. Dá sa to ako teda sklbiť, lebo to asi neštudujete v Kysuci? Kde ste vy? Kde ste? Alebo kde si študovala? Ja som študovala v Martine, takže ja som to mala relatívne blízko. Vlastne ja som sa aj akože na základe toho rozhodovala, teda, že som robila ten šport a všetkých teda ľudí som mala v Kysuci, tak som do Čiech nešla, ale teda hľadala som tú slovenskú alternatívu a tak podaril sa mi Martin, tak som to mala akoby náskok. Aj tréningy, aj zápasy, alebo hlavne No, zápasy? tréningy tam sme mali, tam prebieha taká mužská liga, tak s nimi som vlastne trénovala a hrávala, že to bolo úplne niečo iné. Ale tak aspoň niečo teda, že udržiavať sa trošku vo forme. No a potom akože zápasy som chodievala, no, vždycky. Už to vidím, mužská liga, MK hore na strope v kanadskom bodovaní alebo v ďalších veciach. No a dá sa to teda, vy hrávate florbal odkedy? Alebo dá sa povedať, že KNM je liaheň, alebo taká, by som povedal naozaj, liaheň talentov a skvelých hráčov, ktoré potom vedia spolu zabrať. Hrávate od malička, alebo odkedy? No, najprv by asi MK mohla porozprávať, lebo ona je jeden z tých prvých pilierov. No ja asi od nejakej 7. triedy na základnej škole. No a teraz mám 26 rokov, tak už je to dlhšie. Ale tak predtým to bolo ešte také, že sa to tak rozbiehalo, Pančel, teda náš tréner, on to teda zakladal, tak my sme, že ideme si zahrať a tak, že to nebolo také, že teraz akože, že také súťažné úplne, že chodili sme aj tu do Čace hrávať mestskú ligu. Tak a keď máte tú dobrú partiu, ten tímový šport, aj ten tímový duch proste s tou partiou ľudí, tak je to také zábavnejšie, že či čokoľvek, že či už je to takýto šport alebo taký. Takže už veľakrát sme si povedali, že by sme nejaký iný šport, že ale akože zo strany. Vy ste boli pri všetkých 3 tituloch, však, dobre viem. Ten prvý bol taký koronový, tuším, že tam sa nebolo na play-off, ale tie posledné 2. Takže ten tým sa, dá sa povedať, moc nezmenil po minulom roku? Ostali ste pokope, alebo boli nejaké výrazné doplnenia? Tak určitým hlavným doplnením bola brankárka Radka Mladenková, ktorá teda stráži našu svetiňu. A boli aj nejaké odchody jednej kľúčovej hráčky a inak by som povedala, že ten zvyšok sme ostali pokope, že to bolo také rovnaké ako minulý rok. Kto je taký tým líder, alebo taký robí partiu, alebo zabáva ostatných u vás? Myslím, že sa zhodneme na jednom mene. No dajte. Chcete ho povedať naraz? No, kto to povie prvá? Laura? Laura. No a áno, tak Laura vie aj dať gól, aj sa na ňu dosť superi. Keď som sa aj všímal, nejaké zdvojenia, strojenia tam bývali. Možno, že z toho že sa dá aj ťažiť potom. Dá sa povedať, že sa na tom aj dá postaviť taktika. Aj ste tak nejako niekedy na to družstvo, proti vám asi aj zaberali, nie? Či? A bola to hlavne jej iniciatíva určite. Veľakrát aj za tréner mi povedala, že ona vie, čo má robiť a že keď príde ten pokyn od nej, tak my tiež vieme, čo máme robiť. A vlastne ona to veľakrát tak viedla, že ona sa rozhodla ísť napadať. My sme si potom vedeli, akú pozíciu si máme zobrať na tom ihrisku a veľa lopt sme z toho aj vyťažili. Ako sa vám hralo v Skalitom? Mám pocit, že vám to celkom sadlo. Plocha, ľudia, ako trošku ďalej, ale predsa len vzhľadom k situácii, ako máte v Kysuckom Novom Meste a so športovou halou, vyzeralo to, že ste boli v pohode. Tak už aj keď tam domáci fanúšikovia prišli, tak už to bolo, že skoro ako doma, sa smejeme. A tak začiatky boli také, že trošku je tam iný ten povrch ako u nás v Kysuci. Ale nie je to akože taký extra rozdiel, ale trošičku, no cítite to, hej, že trošku inak ide tá loptička, alebo trošku inak tá hokejka, hej, že sa nám zasekávala. Ale tak už sme si zvykli a už toto finále bolo také, že už sme to brali, že na Skalitom doma, sme sa smiali. Ale tak určite by bolo super, keby že to hráme v Kysuci. Ale tak Skalite má vyhovujúcu halu, aj dobré podmienky, že nám to tam nachystali, že veľmi, veľmi dobrá spolupráca s nimi bola. No veď hovorí sa o tom, že by mohla vyrásť nejaká nová športová hala. Nemáte nejakú pikošku do éteru, že by sme mohli povedať, alebo si
si necháte pre seba? Možno, že nie, možno, že áno. Sú plány, aj robia na tom, akože vytvára sa projekt, ale má to v rukách vlastne mesto, aj nejaký, viem, že primátor sľúbil, že určite sa na tom pracuje efektívne, tak dúfame teda, že čím skôr bude. Ja sa ešte trošku vrátim alebo premostím k tomu 5. zápasu, k víťazstvu a možno ceste späť. Tam boli celkom zaujímavé aj pozvánky, prišli vás pozrieť ľudia v noci, keď ste prichádzali a vy ste tam mali takú chorál, ktorý vznikol pravdepodobne po ceste domov. No ako si na to spomínate? Aké sú to pocity? Mám pocit, že sa to o tom aj trošku aj viac písalo, aj ste boli takí viac véteri, nejaké návštevy, školy, besedy, debaty. Ako si to užili, tú cestu potom, ten oslavy? Tak určite to bolo nezabudnutelné, to sa inak asi ani pomenovať nedá. Na to budeme spomínať naozaj celý život. Aj keď si tie videá znova niekedy pozriem, tak ja sa iba usmievam do toho telefónu a prenesiem sa späť do toho okamžiku. Mne sa stala taká vtipná situácia, že na námestí ma zastavili také malé dve dievčatá a vedeli, kto som, tak z toho som bola dosť prekvapená. Takže určite áno, ľudia v Kysuckom Novom Meste vedeli, čo sa stalo v tú noc, že sme vyhrali, obhájili titul a užili si to s nami, verím. Keď sa to tak hovorí, v podstate patríte, dá sa povedať, tvoríte aj dejiny a vlastne históriu a patríte k najlepším tímom na Slovensku. A cítite už taký tlak, povedzme, aj od superiek, že naozaj si nás chcú sa dotiahnuť, urobiť nejaké to očko, je tam taký vyššia energia a naozaj niečo robia inak. Cítite to, alebo sa stále ešte tak hráte, bavíte, rastiete spolu a moc neriešite okolie? Tak z mojej strany pocitovo určite tam akože sú také v tom pozadí teda, že ste niečo dosiahli, tak mali by ste byť teda teraz akože najlepšie alebo tak, že sú tam určite, ale tak to si zase nemôžete pripustiť do hlavy, lebo potom je to presne ako aj s tým Filiakovom, čo sa prehralo, že podceníte toho supera alebo niečo, že musíte sa vždycky vrátiť proste tými nohami naspäť aj tou hlavou, že proste je to zápas, je proste 0-0 a normálne vstúpiť do toho, lebo to, musíte sa normálne vrátiť a proste hrať tú svoju hru. Z môjho pohľadu. Ja musím iba súhlasiť. Stále nás to, nikdy nás to nebude živiť, ale stále nás to môže baviť. Kto vie, možno, že sa nastaví systém a začnete byť, alebo budete profesionálky podľa zákona, ktorý definuje profesionálny šport, ste profesionálne športovkyne, tak to možno, že raz príde. No a keď si to teraz tak možno, že zabrdnem do inej témy alebo také podobné, ale tak väčšinou sedeli tu aj chalani hokejbalisti a padla téma rodina a zázemie a možno partneri, ktorí ako fungujete a ako sa to nejako zvláda, lebo predsa len mať 2-3 krát do týždňa nejaký tréning, možno viackrát. Samozrejme sú rôzne aj typy aj trénovania, potom 1-2 dní, alebo ten víkend sa hráva. Chalani, ako zvládate tieto? Musí tam byť veľká tolerancia. Čo som si všimol, tak tie spoločné fotografie boli veľa aj s partnermi, boli vás aj pozrieť, aj z Piskanové si a tak, aj na domácich zápasoch, takže zatiaľ to takto nejako funguje, nejaká symbióza, hej, že v rámci toho nemusíme sa viac pýtať. Dobre. OK. V najbližší víkend, respektíve uvidíme, kedy sa toto bude vysielať, ale 22.6. bude na námestí v Kysuckom Novom Meste druhý ročník tzv. Olifestu. Volá sa to Olifest ako olympijský festival. Plánuje sa tam robiť veľa aj florbalových vecí, florbalové ihrisko, ďalšie športové stanoviská, vzácni hostia. Hlavný host bude Jožko Lohyňa, slovenská legenda športová. Mali by ste tam byť aj zastúpené aj vy ako klub s trofejami. Plánujete prísť, alebo ešte ste sa o tom rozprávali prípadne? Tak určite nejaké zastúpenie od nás klubu pôjde, ale ešte nevieme teda, že presne, že kto a ako. Ešte sme si to tak nerozplánovali úplne.
Takže vlastne uvidíte ako čo. Vy ste boli na gala večeri? Alebo si teraz, myslím, že som vás zachytil, však ste boli? Ja som bola. Bola si. No a v podstate aj tam sa taká tá partia už ešte pred obhajobou ukazovala. No a teraz budete patriť opäť k hlavným, ako keby by som povedal ašpirantkám na zaujímavé pozície. Aký je to pocit, keď vás dokáže oceniť celá športová obec takýmto spôsobom, zaťapkať vám na tom pódiu a tam prídete ako tím a potom aj nejaké fotky jedno s druhým? Je to určite pekný moment, hlavne sme tam trošku v inej rovnošate, takže že nás ocenia vlastne aj v tom formálnom oblečení. A v tom momente sme určite hrdé, že môžeme teda reprezentovať náš klub a vždy sa snažíme tam prísť čo v najväčšom počte, ale nie vždy, hlavne to bolo počas play-off, takže nie vždy sa nám to podarí, ale tak je to naozaj pekné, keď nás tam príde čo najviac. Samozrejme, klobúk dole. 28.2.26 máte pozvanie. Už teraz to hovoríme dopredu, pretože po olympiáde máme naplánovaný ďalší ročník a verím, že sa tam opäť stretneme vo hojnom počte a vlastne všetci zaujímaví, významní ľudia, ktorí naozaj niečo znamenajú v tom športovom odvetví a aj dokázali v tomto športe, v tomto roku. No a v každom prípade ešte sa mi naskytá taká iná otázka, možno takej témy motivačno, inšpiratívno, seba realizácie. Vy ste aj individuálne ako hráčky. Čo vás tak individuálne poháňa vpred? Alebo na čom tak, čo ste si všimli možno vo svojom živote, že keď idem na tréning rada, spokojne, pod ňom som spokojná, alebo kedy sa mi možno nechce. Sú také nejaké vaše, máte taký svoj, by som povedal, návod na to, ako byť tou pevnou súčasťou tímu a pracovať na sebe, možno aj inšpirovať okolie? Tak podľa mňa hlavne tá súťaživosť, že aj napríklad jedna medzi druhou, že na tých tréningoch napríklad, že kto dá viac gólov, že sa pretekať, dávať nejaké tresty, ale tak keď nás to baví, áno, keď superíme niekedy až moc, že potom druhá strana teda tá, ktorá prehrá, že je to trošku horšie. Ale horšie sa zvláda, keď veľa taktiky sme riešili aj na to play-off, že sa viacej rozprávalo, sme sa teda rozprávali o tom, že čo komu vadilo, tá komunikácia, že vtedy vlastne netrenujete, ale tak to tiež patrí k tomu, aby sa vyriešili tiež tie veci, ale určite je to lepšie, keď sme veľa hrali, lebo tak tým sme sa zdokonaľovali tiež trošku viac. Za mňa. Tak určite ja mám rada po tej záťaži v škole, o tej hlavnej psychickej záťaži, trošku mať aj tú fyzickú záťaž a potom sa mi aj lepšie učí a tak vždy sa teším na ten tréning a keď už jeden skončí, tak veľakrát som myslela, že už na ten ďalší, lebo som vedela, že v tej sa nebudem musieť učiť napríklad. No ale po extraligovom zápase, to tréningu alebo zápase aj nehovoriac, to sa aj tak dobre učí, lebo neviem predstaviť, akože fakt, že... Ale občas áno. Ja si predstavím tie hokejbalové zápasy a to bolo teda niekedy 2-3 dní sme boli mimo, ale asi áno, teda beriem to. Občas áno, keď je ten tlak v škole, že musím, tak... Tak viem, že na nič iné by som energiu nemala, tak sa musím iba učiť. Keby sme sa mali rozprávať, alebo keby ste mali niečo povedať, možno toto pozerajú dievčatá, pre ktoré ste vzormi a sama si spomínala, že ťa na ulici spoznávajú decká. A čo by sme im odkázali? Čo by ste im odkázali vy, že možno čo majú nasledovať, kam majú tú svoju pozornosť venovať, čo majú robiť, aby sa mohli stať neskôr možno súčasťou vášho tímu? Tak ja by som im určite odporúčala, nech sa neboja prísť, hoci len to vyskúšať. Tak možno neoľutujú, možno zistia, že teda budú hľadať nejaký iný šport, ale určite to treba minimálne vyskúšať. A všetko, ak by sa chceli stať teda súčasťou nášho tímu, všetko by prišlo postupne. Čo keby sa im nedarilo hneď? Čo môžu, ako sa môžu udržať tej myšlienky, že úspejú? Predsa len to nie je vždy hneď, samozrejme. Ten tréning a tie cykly sú rôzne, niekedy to trvá chvíľu, niekedy rok, dva.
Čo vtedy? Ako sa dokážu povzviechať alebo držať tej myšlienky správnej? Čo by ste im odporúčili? Že aj keď sa vám nedarí, lebo to je šport, že raz sa vám darí, raz nie. Laura hovorí, že nie každý deň je nedeľa, alebo že raz si dole, raz si hore. Tak vlastne je to tak, že sa vám darí niekedy menej a vtedy proste, keď máte tie správne spoluhráčky, tak vás prídu, podporia, že to ide a u nás v Kysuci stačí naozaj, že iba chodiť a chcieť a na to podmienky aj mesto, aj klub, aj teda všetci teda, ktorí nás podporujú, tak akože je tam toho, že stačí iba prísť a už iba trénovať a je hokejka alebo či potom halovky, hej, že keď už budete dlhšie chodiť a tak, že všetko potrebné proste tá hráčka dostane, stačí proste iba chcieť. Chcieť je pravidelne navštevovať tréningy a pýtať si to miesto v zostave možno. Keď sa prenesieme do možno ešte vašich tých žiackých alebo študentských čias, tak dá sa niečo vypichnúť, kde by ste mohli povedať ten príklad, že aha, tuto som si to uvedomila, že práve ten tím ma potiahol, práve tá partia bola fajn. Aj keď bol tréner trošku prísny, ja som predsa len stiahla chvost a urobila viac toho, ako to chcel a potom to vyšlo. Dá sa na nejakú takú príhodu si spomenúť? Tak mňa napadá, keď sme my ako mladšie vtedy začínali hravať extraligu a práve MK patrila medzi tie staršie, my sme ich volali buchty a my mladšie sme boli žubrienky, tak vtedy som videla, že áno, toto chcem raz byť líderkou toho týmu. Vlastne MK s ňou bola od začiatku, čo ja hrávam, čo si pamätám. A tam bolo ešte nespočetné množstvo ďalších báb, starších, ktoré teda už postupne potom skončili. Ale vtedy som si povedala, áno, toto chcem robiť a možno aj ja raz chcem byť tou, na ktorú sa budú spoliehať tie mladšie. Tou buchtou. Čo to znamená tá buchta? Teraz nerozumiem, to bolo prirovnanie reálne k tým buchtám, alebo čo to tam bolo? To bolo tým, že oni boli teda mladšie a boli také malinké ešte, že aj nízke a niektoré teda, ja som nebola zase také veľká, ale boli aj vyššie hračky, tak sme akože, že to sú také buchty, tak sme si tak akože, a oni boli také malé, že žubrienky, že ešte tu nevedia tak dobre hrať, že sa teda zaučajú, tak... Chápem. Tak sme ich tak začleňovali postupne. Klárka, ty si spomínala ešte aj športy, iné športy. Bol nejaký iný šport, ku ktorému ste inklinovali a ten florbal to pretlačil, alebo robíte niečo popri florbale ešte také doplňujúce? Väčšinou tí talentovaní športovci ich naozaj ovládajú viac, aj kvôli všestrannosti a podobne. Boli také nejaké, máte? Asi ja som nič ani tak na profesionálnej úrovni neskúšala pred tým florbalom, ale k čomu teraz tak inklinujem je volejbal a to vlastne aj popri škole jedenkrát do týždňa sa so spolužiakmi stretneme a zahráme si či už beach volejbal alebo klasický halový. No ja, ako keď som bola ešte mladšia, tak aj medzi tým florbalom aj tak som chodila ešte plávať. To je tiež dobre na kondičku aj tak, že aby sme sa naučili, že keď budeme chodiť desi. No a potom som vlastne tak aby súbežne som tancovala vo folklórnom súbore, ale teraz už vlastne posledný rok, ako som začala robiť, tak už je to časovo veľmi náročné, tak zase mi zostal iba ten florbal, tak je to také, že... V akom súbore si tancovala? No v Jedľovine, Kysuckom Novom Meste, no tam. A ako dlho? No tiež tak dlhšie, trošku od 12 alebo od 14 rokov som tam išla a vlastne... No keď ešte treba aj napríklad minulý rok na Hodoch, tak sme boli vystupovať, ale akože nechodím už teraz pravidelne, že sú tam už teda od mladšie, ale akože stále mám k tomu akoby takú tú srdiečku ma tiež tam ťahá, že tú hudbu keď počujem aj tak akože som veľmi rada, ale rovnako to mám aj s tým športom, hej, že tiež ma to strašne baví. No tak to je tiež, môžem to povedať tak nahlas, že makačka, keď je natrénovať nejaké to výstupky alebo tie tance. Je to úžasná vec, takže proste florbal, Jedľovina, potom zápas a znova výstupko, tak to klobúk dole teda. Tak tá, že pomalá hračka, tak to som teda, dobre, to sa mi nezdá. Tá atletika tam musí byť perfektná. OK, veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli a že sme sa dokázali porozprávať o naozaj zaujímavých témach. Verím, že sa vám bude dariť
že sa vám bude dariť sklbiť opäť tú pracovnú, školskú, športovú činnosť a aj v osobnom živote sa vám bude dariť a budete napredovať. Nech sa MKŽ z FBK, dobre to hovorím, však a som sa to učil poctivo aj minulé s chalanmi. Nech sa darí a nech patrite opäť alebo stále čo najdlhšie k tej špičke, pretože tam ste a tam je to často, ako sa hovorí, najtesnejšie však. Takže držíme vám palce a veríme, že sa opäť prídeme pri podobnej príjemnej téme. Ďakujem. Ďakujem vám pekne za pozvanie.